se Jangavikayamane Samsara Bhava Mohakshantir Avahu Purushakaram Shankachakrasi Dharinam Sahasra Shirasam Shrekam Pranamami Patanjalim Prekonávanie samej seba. O koncentrácii. O slobode. Najviac sa naučiť. O disciplíne. O seba štúdiu. Kontrola dýchu. Pot. O vedomí si seba samej. Tu a teraz. Co to týče tréninku, se mi líbí jídlo. Cvičenie. Ľudia. Učiteľ. Atmosféra. Disciplína. Energia. Štýlovi sa mi páči, že vždy zvolí individuálny prístup ku každému. A že sa na nič nehrá. Je ľudský. Zdieľa informácie. Veľa nás naučil. Je super. Ďakujem.